Dobrý večer, milí rodičia, babky, detkovia, kusňaky a všetci diváci, ktorí sú v hľadí. Ja vás z celého srdca vítam na tejto našej vianočnej besiedke, ktorú máme túto v kine Lamač, lebo sa stále rozrastáme. Verím, že sa vám naša besiedka bude páčiť a že sa budete z nej tešiť minimálne tak, ako my. Takže nech sa páči, hneď na začiatok by som vás chcela pozvať k pripojeniu sa k spevu, k asi najznámejšej kolede, ktorá je na celom svete, a to je Tichá noc. No a potom už začne náš program s tancovaním a s pesničkami. Takže nech sa páči, začíname a ďakujeme, že nám pomôžete so spievaním. Zatancujú najmladšie detičky, takže nech sa páči.